Čavelo všetkým. Tak dnes sa stala vec, o ktorej som sníval, o ktorej som dúfal, alebo o ktorej som hovoril už na začiatku, že raz si vymením ten sériový variátor za športový od firmy Mallosi. A dnes sa to stalo, dnes sa to udialo, idem to testovať. Zatiaľ čakám, kým sa zohreje motorka, ale pozerám, že už sa asi zohriala, ale ešte ho nebudem trápiť. Takže ju nevytáčam vôbec. Som sa na to zvedavý, to môžem teraz už aj vyskúšať, nemusím tam len toho kopca držať, ale už je teplá. Teplá motorečka, motor je teplý, takže tuto hneď ako skončí obec, tak tomu vytnem, že ako sa to bude tváriť, do akých otáčok to pôjde. No a ešte by som mohol povedať, že na konkrétne Hondu Forzu 125 sú v súčasnej dobe dva variátory. Nazvime to, že ten starší je prvej generácie, ten novší je druhej generácie. No a idem to skúsiť. Joj, čo ti? Čo ti dáva? Aha, na 8000 to hneď vytočilo. No to je zase úplne niečo iné. Čo sa týka toho staršieho, tak keď to merali na brzde, tak novší variátor mal vyššiu alebo väčšiu maximálku, čo ja osobne nejako nepotrebujem. Bolo to samozrejme na brzde, takže to je také akože v úvodzovkách v laboratórnych podmienkach. Ale bol akože lepší, čo sa týka maximálky. Čo sa týka zrýchlenia, bol lepší tento starší. A ďalšia vec je tá, že ten novší dáva vyššie otáčky tomu motoru. Čiže treba rátať s tým, keď budete meniť za športový variátor, že samozrejme sa zvýši spotreba. To je úplne jasné, pretože ten motor vám točí na vyššie otáčky. Aha, 9000. Čo ti dáva? No, tak to je úplne niekde. To sme úplne zase niekde inde. No, čiže tuto je môj taký styčný bod, ja tu nás zastavím pri tejto bráne. Ujha, pes. A už ide na plné pecky, hej? Bum, 9000. Pes ma vyrušil, tak som musel rýchlo pridať. A 9000 otáčok to hneď vytočí a pozrite sa, už idem 80 za chvíľku. Teraz, a to si zoberte, že idem do kopca, no to stále nemá problém zrýchlovať a krásne idú tie otáčky hore, paráda. Ja som nič iné neočakával od tohto, takže ja som spokojný. Ja keby som to nemal skúsenosti s tými variátormi, aby som to asi ani nemenil, lebo ja som nebol, že by som bol nespokojný, ale bolo to cítiť, že to sa nedá porovnávať. Bolo to cítiť jednoducho, že ten sériový variátor nie je ochotný ísť do tých otáčok, takže pozrite sa, toto je úplne iný svet, iná dimenzia. Takže preto som išiel s istotou do tohto Mallosi. Idem to skúsiť, hej. Idem to skúsiť z tej úplnej nuly, že koľko vybehne tých otáčok. Budem mať trošku nižšie hlavu, aby to bolo vidieť. Myslím si, že to na tých 9000 vytočí. A som zvedavý do konca letiska, že koľko dokážem ísť. Aj keď sa bojím ísť tam úplne na koniec, lebo tam je ten bordel. No ale ideme na to, hej. Krásne. Hneď ak to zabere tá spojka, už to na 9000 ide. Takže toto je úplne parádne, tento čo tu zastal. Potom to samozrejme klesne, ale ja už idem na 90. Nie viacej, lebo tuto ja nechcem ísť úplne na koniec. Tuto keď si pozriete, tak tuto je taký, ale už to tu nie je až také. Je to tu pogumované, ale není to zase. Ale bojím sa normálne ísť, aby som tu defekt zbytočne nedostal, hej, takže ja sa točím už netuna. No, idem si to teraz trošku odstaviť a idem pozrieť rukou, skúsiť, že či to není moc teplé. Teraz trošku dostal po hube. No, vypneme ju. Dáme stojan. Bacha na stojan, aby držal čo najlepšie. Aby ma motorka nepadla. Dobre. No, dáme dole rukavicu a takto si to ja skúšam, že či není teplé. Absolútne ani nevie, že ide. Ja musím si toto zdvihnúť, lebo zase nič nevidím. A tuto zadu sa ešte spojka zahrieva. No tu je to trošičku letné. Tu na tuto. Ale to bolo aj predtým, takže to je úplná pohoda. Joj, spokojnosť. Ja, aký pekný kriváň, ešte je krásny výhľad, tuto je. No.
Takže skonštatovať môžem, že je to dobre spravené. Ešte to potom pôjdem niekedy, ale to už je akože jasné, že to je dobré, ale pôjdem si to ešte skúsiť niekde na dlhšiu jazdu. To je taká špinavá cesta. Čo sa mi stalo minulé? To neuveríte, čo sa mi stalo minulé. No ja, lebo ma napadlo, keď vidím špinavú cestu. Išiel som po takej, nazvime to polnej ceste, ale to je taká, no áno, nebola to asfaltka, takže polná cesta, ale taká v pohode, že žiadne hrby, nič. Ono to síce trošku trase, inak tam som si to prvýkrát všimol, keď som po tej ceste išiel, že mi tuto vpredu niečo hrkoce. Lebo predsa je to nerovné. Není to už úplne, ale je to nerovnosť tam, takže to cítiť. A jednoducho som išiel po tej ceste. Odstavil som motorku. A keby som mu nešiel zamknúť, lebo som mu potreboval na chvíľku zamknúť, odísť od nej teda, tak som mu išiel zamknutým na brzdu, čo mám ten zámok. To asi viete, čo sa dáva na kotúčovú brzdu. No, tak som to išiel zamknúť. A mne sa zdalo, že dačo cítim ako smrad, hej? Ale napadne vás to. Ja pozriem na koleso a na kolese hovno. Ale naozaj také, že... Ale to bolo presne to predné koleso, bolo presne tak natočené, že presne som skoro do toho, ruku vložil. No mňa išlo vystreť. Ale to nevymyslí človek, to proste, to sa mu tak musí stať. Keby to koleso bolo trošku inak otočené, ja si to ani nevšimnem, ako cítil by som smrad, ale ma to ani nenapadne. To je paráda. Keď si takto pridám a zase 1000 otáček, ona letí. To je, takto by som to nazval, že to sa vlastne ako keby ste sa stali zo skútristu motorkár, hej? Taký, slabší, jasné v úvodzovkách, ale jednoducho na motorke takto zrýchlujete. No, tak dobre, rýchlejšie zrýchlujete, ale na skútere je to úplne že fantastický výkon. Dobre, tak sa dohodnime. Takže budete mať pocit, že zo skútru ste presadli na motorku. Som rád, že som si to vymenil. Teraz nech mi to vydrží